je part 2, čo prežívame v lese. Tu sme si už dali taký progres. Našli sme také stredisko akurát na náš bunker. Ja mám v pláne, že to tak celé preskladať drevami, celé vyskladať, aj túto celé vyskladať. A tu by sme tu tak nahádzali listím, aby sme mohli oddychovať chvíľku. Takže tak no, ohnisko si spravíme tam tak, kde... Tak no. Čaute. No takže progres, tak sme to tu postavali. Takú chyžniťu som napočí, takú stenu tu spravíme. A budeme tak ukladať dreva. No, to tak. Ukladáme dreva a vchod spravíme tu asi zo spodu. Zo spodu asi spravíme vchod ajak. Alebo neviem, ale asi zo spodu by sme dali ten vchod. Alebo tak nadvihneme toto drevo. A počkať, dobre, chytil som nápad a ukážem vám, jak by to asi mohlo vyzerať. No ľudia, takže ideme robiť ohnisko. Tu sme si tak odhrnuli listie a tu si spravíme ohnisko. Tu je zatiaľ náš bunker. No, tak. Ešte tam. Čo to Okajo robí? Dobre. Potom vám ukážeme ďalší progres, že už bude horiť oheň. No ľudia, už sa nám ohník rozbieha. Tak, nahádžeme tam pár listie, potom už len s drevom, ale viete, listie na rozhorenie. Nech to fajne chytí. Listie dávame len na rozhorenie. Kámo, teraz sa bude dymiť, ale horeť dole. Dobre, chytívali drevo.